Mesto Žilina sa postupne snaží obnovovať rôzne časti mesta. V najbližších mesiacoch prejde napríklad rekonštrukciou schodiska na ulici Andreja Kmeťa, ktoré už bolo v havarijnom stave. No a práve na túto nelichotivú situáciu poukazovali aj obyvatelia mesta cez portál Odkaz pre starostu. Na konci mesiaca máj sme odovzdali schodisko zhotoviteľovi, ktorý bude vykonávať rekonštrukčné práce. Mali by trvať 4 mesiace a schodisko bude vyzerať trošku iná, než sú obyvatelia zvyknutí. Pôvodný návrh bol doplnený a aktualizovaný o zámer útvaru hlavného architekta, ktorý celý priestor svojím spôsobom obnovil a zmodernizoval takými časťami ako napríklad lavičky a kvetináče. Čiže aj do tejto časti mesta a k tomu schodisku sa vráti kúsok zelene a ten priestor sa trošku viacej zatraktívni. Okrem rekonštrukcie schodiska na ulici Andreja Kmeťa, mesto spustí aj opravu mosta na ulici Matice Slovenskej. Vodiči sa tak musia pripraviť na určité obmedzenia v tomto úseku. Stavebné práce, do ktorých mesto investuje približne 92 000 eur, budú trvať asi 1 rok a obyvatelia by sa mali pripraviť na dopravné obmedzenia, ktoré budú súvisieť s touto rekonštrukciou. Nebudú zásadného charakteru, ale bude postavené dočasné dopravné značenie, ktoré bude teda na tieto obmedzenia upozorňovať. Prosíme a žiadame občanov, aby toto dočasné dopravné značenie rešpektovali a zároveň sa teda ospravedlňujeme za znížený komfort počas trvania týchto rekonštrukčných prác. Cykloturizmus v našom kraji veľmi rýchlo napreduje a mnohí obyvatelia mesta, ale aj jeho návštevníci čoraz viac využívajú tento ekologický druh prepravy. Aj preto jeden z hlavných iniciátorov oblastná organizácia cestovného ruchu Malá Fatra realizuje výnimočný projekt cyklomagistrály, ktorá bude spájať vodné dielo Žilina a Tierchovú. S prácami sa začalo ešte v minulom roku a dokončenie sa predpokladá vo februári v roku 2022. Sme teraz asi v polovici výstavby. Je preinvestovaných už viac ako 2,5 milióna eur. Sú rozpracované skoro všetky úseky, všetky stavebné objekty. Momentálne sa pracuje najmä na dokončení mostných konštrukcií, aby sa mohlo pokračovať vlastne v dokončení a napojení cyklochodníkov. Celá cyklotrasa s rôznymi napojeniami bude po dokončení merať približne 22 kilometrov, pričom ju bude spájať až 10 veľkých mostov a 6 lávok. Pri takomto veľkom projekte sa stavba nezaobišla bez komplikácií. V podstate asi najťažšie sú tie premostenia, lebo podľa vyjadrení, ktoré sme dostali k stavbe, mostné telesa sú bez stredovej opory, takže vlastne len na brehoch rieky. Najväčšie mosty, máme ich 4, vlastne sú až dĺžke 55 metrov, takže sú to blokové konštrukcie. A toto sa zatiaľ javí ako, a nie hovorím, že je to technicky najzložitejšia časť stavby. Minulý týždeň, keď bola povodeň, našťastie už most bol postavený, uvoľnený, tak vlastne nám takú podpernú konštrukciu voda zvalila napriek tomu, že to malo 8 tón. Takže to také nepredvídané skôr okolnosti, čo sa týka počasia, môžu ten priebeh tej stavby nejak narušovať alebo vplyvňovať. Celý projekt počíta aj s dobíjacími stanicami pre elektrické kolobežky a bicykle, no jeho prioritou je rozvoj turizmu a podpora malých podnikateľov, ktorí majú v jeho blízkosti svoje prevádzky. V rámci projektu v každej obci postavíme nabíjaciu elektrostanicu, bude aj nejaké odpočívadla, ale tento projekt má vlastne riešiť to, aby boli podporené vlastne tie miestne reštaurácie a centra. Takže nechceli sme budovať niečo na zelenej luke, ale skôr prechádzame, nech to žije radšej to, čo je už v tej dedine, v tej obci, čo je vybudované. A nech tá návštevnosť rastie tam, ako budovať na zelenej luke. Čo sa týka požitovní, ja si myslím, že to ukáže zase život alebo požičovní, aký bude záujem. A v podstate ten projekt je na to, aby žil, aby podporil aj zamestnanosť v tejto doline, takže ja si myslím, že vzhľadom na to, aké máme čísla štatistické, aj aká je návštevnosť na vodnom diele Žilina v Tierchovej, takže myslím, že dá sa očakávať veľká návštevnosť na tieto cyklotrasy alebo využitie tohto projektu. Projekt cyklomagistrály Tierchovská dolina bude po dokončení stáť takmer 7 miliónov eur, pričom na jeho realizáciu prispela sumou 315 000 eur nadácia Kia Motor Slovakia a využité budú aj prostriedky vo výške 6,3 milióna eur z integrovaného regionálneho operačného programu. Oblastná organizácia cestovného ruchu Malá Fatra vynaložila od roku 2014 na projekt finančné prostriedky vo výške 350 000 eur. 80% z nich financovalo mesto.
mesto Žilina. Tým sa radí táto magistrála k jednému z najnáročnejších projektov cyklotrás na Slovensku, ktoré sú aktuálne vo výstavbe. Považská galéria umenia v Žiline okrem aktuálnej výstavy s názvom 909,76 v týchto dňoch sprístupnila širokej verejnosti ďalšiu s názvom Corrado Cali – Strach z totemu. Ide o autorskú výstavu významného talianského umelca a jeho tvorby od 40. rokov minulého storočia až po koniec jeho kariéry. Výstava pokáza z Florencia a sú 34 diel, ktorí mapujú aktivita Corrado Cali, ktorý bol významný maliar a sokár z Talianska, ktorý mal dosť dobrodružný život. Podstatnú časť výstavy tvoria diela inšpirované mimoeurópskymi a predovšetkým africkými kultúrami, v ktorých vystupuje do popredia snaha národov a politických hnutí vymaniť sa z kolonializmu a diktatúry. Sú rôzne diela, ktoré majú ako umeleckú, vysokú umeleckú hodnotu. A niektoré diela boli ako vystavené aj na Biennale v Benátkach, pretože tento maliar boli 4-krát na Biennale v Benátkach. Diela Corrada Caliho priamo súvisia s jeho životom a udalosťami, ktoré prežil, no možno práve vďaka ním ho pozná takmer celý svet. Zaujímavá vec je, že Corrado Cali cez druhú svetovú vojnu musel utíkať preč, pretože bol mal ako problémy, pretože bol Žid. A tam v New Yorku poznal veľa ľudí, ktorí ako intelektuáli z New Yorku a boli aj nejakí napríklad známi herci, ktorí potom zbierali Corrado Cali. Napríklad jeden tých bol Vincent Price, ktorý je veľmi známy, pretože on natáčal veľa hororových filmov. Že on bol zbierateľ od vecí, ktorý tvoril Corrado Cali. Výstavu Corrado Cali – Strach z totemu si môžete pozrieť v Považskej galérii umenia v Žiline do 27. júna. Počas posledných mesiacov prešla mestská krytá plaváreň v Žiline opäť výraznejšou rekonštrukciou. Pribudlo niekoľko technických vylepšení s cieľom zvýšiť komfort návštevníkov či znížiť energetickú náročnosť budovy. Pre návštevníkov sme si pripravili množstvo výhod. Začnem hneď od začiatku, kde sa nám podarilo zrekonštruovať hlavný vestibul a vstup na plaváreň, kde sme zrekonštruovali a zmodernizovali recepciu s turniketovým systémom. Návštevníkom týmto spôsobom chceme uľahčiť vstupy do areálu a priniesť im určité pohodlie pri využívaní našich služieb. Zmodernizované boli aj šatne. Novinkou sú čipové náramky, ktoré budú slúžiť nielen na otváranie skriniek, ale aj pre abonentský vstup do plavárne. Fungovanie vstupov na plavareň bude zabezpečené čipovými náramkami. Pripravili sme si aj nový benefitný program s názvom Abonent Club, ktorý je náhradou papierových permanentiek, kde návštevníci si budú môcť tieto náramky zakúpiť do vlastného vlastníctva a využívať služby či už internetového nabitia online kreditu a samoobslužnej obsluhy turniketového systému. S cieľom čo najviac ušetriť finančné prostriedky skúša vedenie plavárne aj inovatívne technické riešenia, ktoré chce do budúcna rozvíjať. Dažďová voda sa u nás spúšťa, očistí sa, hej, cez filtre naše, ktoré máme, už namontované, sa očistí a vlastne sa využíva ako technická voda. Čiže my môžeme z tej vody oprať filtre, čo doteraz sme opierali, že my máme vodu len zo sevaku. Áno, za to platíte, hej, to je 1,1 euro približne za meter kubický. Takže keď si zoberiete, že len bazény, keď napúšťame, vody za 12 000 eur. Hej. Takže toto je to šetrenie, ktoré dokážeme urobiť. Čo sa týka vnútrajška ešte, okrem týchto vecí treba dokončiť samozrejme ešte aj také veci, ako sú teda zdroje energie, napríklad, že by sme namontovali panely a zo svetla vyrábali elektriku alebo teplú vodu na strechu. Máme 4,5 tisíc metra štvorcovej strechy. A takýchto vecí je tam veľa. Okrem prístavby nového 25-metrového bazéna sa vedenie mesta pohráva s myšlienkou vybudovania menšej krytej plavárne, aby naplnil dopyt návštevníkov. Útvar hlavného architekta pripravuje tento rok súťaž ohľadom lúky na Prisolinkách, kde aj územný plán, aj z pohľadu vedenia mesta je tam možnosť vybudovať takúto športovú infraštruktúru citlivo zasadenú do toho prostredia. Takže to je druhá cesta, kde si vieme predstaviť, že by mesto mohlo ísť, čo sa týka konkrétne teda budovania druhého plaveckého stánku, ktorý by bol naozaj potrebný v našom meste.
Hokejisti univerzitného hokejového tímu HC Uniza sa predstavili na turnaji v Rumunsku. Na záver sezóny, v ktorej toho veľa neodohrali, sa im podaril pekný úspech, keď obsadili druhé miesto. Príprava na turnaj nebola jednoduchá. Na tento turnaj sme išli bez akéhokoľvek tréningu na ľade. Chalani sa len pripravovali individuálne a naozaj ten priestor na nejaký tréning, kde by sme si nacvičili určité herné veci ako založenie útoku alebo presilovky, nebol priestor. Prvý tréning sme absolvovali až v Rumunsku, kde sme našťastie mohli si dať také zápasové rozkoršulovanie. A naozaj pár hodín pred zápasom sme sa prvýkrát prakticky dotkli s pukom. Na turnaji si Žilinčania zmerali sily s Karlovou univerzitou, domácou Sapientiou a výberom EUHL. Káder pred turnajom posilnili aj hráči Žilinských Vlkov Matej Macek a Dominik Surán. Všetky tieto zápasy boli veľmi vyrovnané, skončili všetky o gól. Jeden sme dokonca vyhrali až po nájazdoch. Prvý sme bohužiaľ prehrali 4-3 s Univerzitou Karlovou, ale to treba priznať, že kvalitatívne tento super bol na tom o dosť lepšie ako my. Nás podržal veľmi dobre brankár Vyletelka, vďaka ktorému sme uhrali takto dobrý výsledok. Druhý zápas s domácou Sapientiou sme prakticky úplne fyzicky odišli. Vyhrávali sme po druhej tretine 5-2 a v treťom dejstve sme dostali 3 góly už naozaj z únavy a išli sme do predĺženia, ktoré sme však našťastie zvládli a rozhodli sme v nájazdoch o výhre. Posledný zápas to už bol súboj viac menej chalanov samých proti sebe, pretože ako som povedal, ten turnaj bol veľmi fyzicky náročný. Za 3 dní sme odohrali 3 zápasy, ale našťastie, vďaka Bohu, sme tento zápas zvládli a skončili sme na druhom mieste. Turnaj bol tak pre tým, ktorého sezónu v Európskej univerzitnej hokejovej lige zrušila pandémia dobrou skúsenosťou. Kvalitné týmy Žilinský celok preverili. Keď to porovnám, tak naozaj Praha boli naozaj namakaní. Bolo vidieť, že trénujú, že mali, že sú zohratí. Keď sa zamerám na Sapientiu, áno, tiež kvalitný súper, bolo vidieť, že majú odohratých dosť veľa zápasov. Možno, že len boli menej dôraznejší pri súbojoch. No a čo sa týka toho posledného zápasu, tam neviem, či by bolo fajn nejako hodnotiť. Tam hrala fakt úlohu jedine kondička, že kto koľko vydrží. Pre kapitána týmu Martina Graňáka to bol posledný zápas vo farbách Unizy. Rozlúčka teda mala víťaznú príchuť. Áno, bol to môj posledný zápas za univerzitu, ale ako sa hovorí, kde niečo končí, niečo iné začína, tak dúfam, že sa mi podarí zúčastňovať sa nejakých ďalších súťaží, tu na Žiline napríklad hokejbal, alebo hádam niečo iné, nájdem ešte. Na záver sezóny duel ako sa patrí. Žilinskí futbalisti vo finálovom súboji o Európsku konferenčnú ligu UEFA hostili Zlaté Moravce. Stretnutie po výsledku 2-2 dospelo do predĺženia, v ktorom rozhodol Taufik Džibril. Cítim sa skvele. Pomohol som môjmu tímu. Sú to skvelé momenty pre každého z nás. Pocity sú dobré. Na jednej strane radosť, na tej druhej za smútok. Zlatomoravčania vyhrávali v Žiline už o 2 góly, keď sa presadil Balaj s Hrnčárom, ale o vedenie prišli v závere prvého polčasu. Mne sa zápas strašne páčil. Myslím, že takto nejak malo vyzerať to finále o tú konferenčnú ligu. Takže minus zápas našej strany, výborne rozohnaný 2-0, potom trošku tie váry tam začali, jedna, druhá penálta, tam ďalší taký riskantný zákrok, potom zasa var, ja tiež som už nevedel, že čo faul, čo nebol faul, takže to bolo celkom zaujímavé, ale my sa nemáme za čo hanbiť. 2-2 zložili, no udržať do, neviem, keď sme dostali gól do nejakej 110. minúty alebo kedy to bolo. V závere polčasu sa až 3-krát overovala situácia v pokutovom území prostredníctvom technológie VAR. 2-krát bola nariadená penálta po fauloch na Rusnáka a na Kurminovského. Nemyslím si, že som ja momentálne v situácii, kedy by som sa k tomu mohol vyjadrovať, ale máme tu VAR, proste, ktorý ten rozhodca už keď to odpíska, tak asi tá penálta bola, takže ako hovorím, nechcem sa k tomu vyjadrovať, zbytočne v tom rýpať, či boli, takže to asi boli, takže nechcem zbytočne nejak rozprúdiť diskusiu o tom, že aby som nepovedal niečo zle. Exekúciu oboch pokutových kopov si na zodpovednosť zobral Vahan Bičahčan. 22-ročný Arménec v oboch prípadoch zachoval chladnú hlavu a penalty premenil. Iba som sústredil na loptu a kde bolo voľno, tam som strhal a veril som, zobral som na seba a šťastný som sa podaril. Posledný zápas sezóny sa teda skončil až po 120 minútach.
Pre Šošonov to nebola prvá skúsenosť tak dlhým trvaním duelu v tejto sezóne, keď vo finále pohára podľahli Slovanu po predĺžení. Tentokrát však oslavovali po dvoch hodinách Staňovci. My sme mali chuť hrať, my sme mali otočiť ten zápas, vyhrať a hrať na Európu, lebo ako viete lepšie, sme najprv na tretie miesto nám nepodarilo potom pohár a toto bol tiež šansa. Myslím si, že tento mužstvo zaslúžil aspoň hrať európsku súťaž. Myslím si, že dobrá sezóna. Šošoni sa tak rozlúčili so sezónou víťazstvom. K hodnoteniu sezóny sa spolu s hráčmi v našom spravodajstve ešte vrátime.